Okay, takže pokračujeme ďalej. A do piči. A ideme sa pozrieť na toho Beastmastera. Crafting, máme niečo na kraftovanie zase nové. Čo máme? Šípy môžeme vylepšiť. Toto, šípy. Dáme si šípy teda, vylepšíme si, aby sme si mohli nosiť viacej. Máme na max. 48 šípov môžeme nosiť, bomba. Takže parada. Skilly máme jeden. A pošetríme ich na viacej. OK, poďme za ním. Typek. A ten šaman, ne? Bez ruky. No jasné. Apa! Apa! Kus taška! Jaká taška? Digo, hovno! Ta kora piči udam hazar! Kora piči udam hazar! Tvanta sajwa daha, darwa vaj! Neríšo, nehovoril si nič o dovolenke. Tak si ho uži. Už ideš? Či jak? Na Sri Lanku. Tak si to tam uži teda. Tu. Orky? Korky buček. OK, takže ideme toto tu spraviť. Máme to po ceste rovno. Potrebujeme čo najviac skill pointov, aby sme si mohli vylepšovať teoreticky tie veci. Takže ideme spraviť toto. Máme toto po ruke hneď. A ideme ďalej potom hneď na príbehové misie. Čo je za to? Oh. Zabili orla. Stone shard. OK. Takže drevo treba zbierať akože určite na one. Čo najviac na šipy. Šipy tu využite, žijete v tejto hre asi najviac, ja si myslím. Co s tými šipami je úplne perfektná hra. Aj ten look, keď je vylepšený, on má svoj range aj on má svoju silu. Takže pohode, ale aj oštepy sú brutálne, oštepy sú tiež masaker. Tam gausri praparš. Masi brastaris hada paršaj. Usaj guam. Vďaka ti! Guarpati,
Palhuinja Wajdata. Karpaty. Dajte mi šipy radšej, chlapci. OK, čo? Cool Mike. No. 105 bodov. Tak málo máš. Pozrime sa, čo nám treba na one. Skôr si nečo mohli podvylepšovať, hej, toto tu. OK. Village, čo nám treba na vylepšenie? Badger skin, potrebujeme tie, jak sa to volajú, tí kokosy mali. Tie tchory také. A mamut skin. Rare deer. Okej. Takže poďme ďalej za týmto. Poďme za ním. OK, ideme za ním. Idem skúsiť heslo na 11, ale keby som bol na 11. Preber ako na papaja. Segal, ďakujem ti za follow. Heslo na 11, čo? Že ti je heslo na 11? Jaj, aha! Ty svoje heslo, čo si mal predtým, okej. Poď medveď, lebo nechce sa mi ísť pešo. Poď. Zober ma na chrbat. Okej. Žijeme na to. Wenja! Je dobré mať vždycky dostatok tých oných tých šípov. Tu jebkáte levy. Levy a levice. Jebuše dorice. Chceš hed. Chce Maria z Karala. Chce Maria z Kare. Dávaj hed. Veľká je tá mapa, veľká je strašne. Sa mi páči na tom. Tá mapa je brutálne velikánska, rozsiahla. Pácku. Ars!
čvárka. Na čo skáčeš? Na čo skáčeš, čo? Ty kokot, no čo to je? Tady nevidím ani. Čo to je? Tapír? Či džigi švinia? Džigi švinia! Džigi švinia! Čo si za pľagu? Ruka, máme hendu. Dajša hend. Southstone. OK. Takže, čo máme? Máme drevo? Máme drevo. Tam robíme si šipy aspoň. Výborné. Nakrmíme medvedíka. Nakrmíme medvedíka čistotného, na to máš papať. Lebo isto si hladný. To co? Dobre si už. Dobre si, neplánno, to je dobre. Cave complete. Okay. Môžeme ísť a ťaľ dojít. Medzeďku, poď. Poďme drať. Počkaj, počkaj, bludisko, bludisko, troška bludisko. Kaj sme tu vošli? Tá je to? Jasné, ok, super, paráda. Kde bežíš? Na druhú stranu musíme ísť. Nie tam. Koko, to je tak ďaleko do prdele. No. Strašne ďaleko to je. Ďalší. Okej, ďalej. Ďalej by sme mali obsadiť tento outpost a ísť rovno za hentým.
Yoda? Dobre, dobre. Nerozčuluj sa zbytočný medvedík, nerozčuluj sa. Všetko je v poriadku. Dobre. Dobre ty. Si sám sa nažereš, super. Netreba sa krmiť, to je hlavné. Čo to je? Sliepky nejaké? Sliepka dajaká, pozri, sliepka. Look feathers. No ja, oni sebe tu sliepky chovajú. Do svojho medveďa. Trafil som si medveďa. Hej, ja debil. Pohodkar Míšo, nazdar, strávim ťa. Bratu, jak sa máš? Poďme ďalej. Poď a ty. Dobre, dobre, dobre. Dokedy, divoch, kedy plánuješ spraviť 24 hodinový stream? Samo, keď tu bude chodiť aspoň tak 20 ľudí. 20-25 ľudí stálych. Inakšie sa to neoplatí robiť to kvôli 3-4 ľuďom, vieš, to by bolo ničom. Zbytočne zabitý čas. Plebera con la papaya. Martinicka CZ, ďakujem za followik, ďakujem za followik. Podľa aj pre 20 ľudí by to bolo malo aspoň 100. Gorazdík, 100 ľudí to ja nebudem mať, vieš, tak ľahko, alebo čo tu na to. To by musel fakt prestať možno oni, jak to volá, rest streamovať a títo tu blázni. Prečo sa mi valia spol medveďovi, však mi ho nepomiluj. Nikom medveďa mi išiel pomilovať. Chudák medvedík, pozri, pripučený oným. No, kurve. Zabugoval še mi.
Zezri kusek z mamuta, ti nechám. Village, můžeme si vylepšit toto tu. OK, to by bylo. No ještě nám treba Badger skin. Badger skin. Kurva, je s medveďom ďalším. Hej, toto je nejaký zásný mamut. Ty jsi do piči. Kokot náš jeden, aha. Kurva, vyskáš hore, rychlo. Ty si kokot, však skáš hore. Cigár? Hej, kokotnáč! Tam máš, kokos, konečně. Však jsem aj na něho nahádzal. Ej, mamu! Jo, 50 hodin takové zafollowy, díky moc, máme mamuta. A riadného hoveda. Můj medvedík čistotný mi někde utekl. OK. A to je další medvěd do piči. Dajša hand. Výborné. Neverím, on si tam išiel odláhnuť, kokot. Priebany. Haan!
ninja. Počkej. Schovej sa hlavne, Medveď, čo si mi faktu zhodl, medveďa? Niekto niekde tu ešte je. Ale kde? To piče! Ale nebyť kokos. Dobre, konečne. Konečne to máme. Dušan, čo je nového? Dušan ani nič. Ani nič. Všetko po starom stalo rovnaké. Okej, okay, máme 4 z 15 outpostov. To je paráda. Skilly máme iba jeden. Crafting. Čo si môžeme vylepšiť? To je čo? Aha, pasce. Mohli kľudne. OK, ideme ďalej. Ideme ďalšiu misiu. Počkaj. Alebo toho tchora nám treba chytiť. Taký ten tchor. Kde sa to nachádzalo? Na mape, kde sa to nachádzalo, tí tchorokovia. Kurva, keď to nevidím. Neviem. Koľko však, čo ich nevidno? Taký tchor, taký malý to bol, taký jak tchor to vyzeralo. No nevidím to nikde. Neviem. No ajde, pojdeme si tento najprv vylepšiť, pojdeme si vylepšiť tú dedinu a ideme na ďalšiu misiu. OK, poďme na to. New villagers. Ktorá to je? Kurva, ja som to použil, nemôžeme už vylepšovať, mamut skin, ja som použil na vylepšenie oného. Aj, budeme musieť uloviť ešte jedno mamuta, nevadí. Jeba na to teraz, ideme ďalej. Ideme na ďalšiu misiu. Takže, ďalšia misia. Kde sa vydáme? Vydáme sa... Je noc. Mali by sme sa vydať ku tejto. Keďže je noc. Kurva. Začína svítať.
Ni. Jdeme rychle za ňou, lebo naše svítej ten pejčí. Cero srnka, běžíš vedle mě? Jsi to běžala. Hore pejču. Hore pejču. Tě otočilo. Hore kardanom. OK. Kurva, už začíná svítat, to už nestíháme. Teda on. Papek je samo, ďakujem ti Zapolovi, díky moc bratovi, díky moc. Vítaj tu medzi nami, vítaj. Nightfall Arrest at campfire and other slime. Už viem. Už viem, jak to spraviť, už viem. Sleep until nightfall. Trebera con la papaya. Foxy Production, you. Thank you very much for follow. Thank you for follow. Trebera con la papaya. Marek 848, díky. Vítaj medzi nami, vítaj medzi nami. Follow the path of fireflies. Archi, Laukari happy adash. Fireflies, to sú oni. Tu je to, ok, máme. To bude taký oni, taký jelen. Á, hovno! Hovno, Mr. Henky, vánoční hovinko! Yes, ale naklatil, natočil do kornutka rovno. Serus, bujak, jak sa máš ty? Jak sa máš ty? Oh, nie na mňa, nie na mňa, na medvedka, na medvedka. Jako? Kiež utekáš? Najprv vyskočíš a potom ideš head? On je ty žebrák, jeden. Žebrák. Ty on naklatil, tu naklatil. Počkej, tu naklatil. Počkej, teraz nechápem. Ty on nasral. On nasral tu riadne. Že otočil na druhou stranu a išiel tadzi. Tu chodil a chuj dokola. Dobra, tu nasral zasa? Nie, to je klej, kameň, aha. Takže nasral zasa. Ďakujem aj tak, bratu, ďakujem ti strašne moc. Díky moc za podporu. Toto zoberiem, no toto mi treba týchto tapírov, som potreboval niečo. Seká sa to.
Neseká to sa ti zdá určite. Neseká sa to. Ja to mám zapad, ten normálne pozeráme, neseká. A-a. Keksiček, áno, neseká sa to. Tak ty východňar. Nie, keksiček, nie východňar. Ja z Oravy som. Ja z Oravy som, ale mám z východu priateľku. Neseká sa, nemôže sa to sekať, pretože na PS4, keď streamujem, tak mi všetko ide pekne. Iba na PC, keď niečo streamujem, tak tedy to začne sekať. Máme full. To je čo? Longbow, available upgrade. Dlhý luk. Pôjde, musí to ísť dobre, no. Longbow, takže máme ten dlhý luk teraz už. Nehra. A čo sa seká potom? Keď nehra. Otočil, alebo co? To je ten? Ajajajajaj, aký bujak. Vinča tu je ešte. Nie vinča. Udám kokos. Kokos, ale mi pridzíkal! Uštieb, musím zlepať z toho. Počuj. Bobec, jak sa máš? Dobre. Toto je beta? Nie, toto je originál. Toto je už... Toto je normál PS4 hra. Žiadna beta. Ideš do piči!
Jeb, kopáčku mi dal na chlapu. Zabijem svojho medveďa, strelil na svojho medveďa, debil. Poď, máme rare animal. To je jako s tými gombikami? Jako s gombikami, čo myslíš gombikami? Čo myslíš s gombikami? Skillsy. Aha, my potrebujeme viacej skill pointov na toto všetko. Okay. O, zožeral. Fajne, kúskaj, kúskaj si, pomaličky, kúskaj si. Medvedík nie na mňa, nie na mňa, nie na mňa. Tamáš, papaj. Á, master skill musím mať na to. Tuši! Nie, tu nie som! Tuši. Už som v tom až po uši! Nehaž ma. Ty si kokot. Taktika. Skáč dolu, z útesu! Hoď sa na zem a rob sa nehybným. Medveď ťa neukúši potom. A ty si kokot. Pekár. Ty si Karol vyjebaný. Na! Hore piču! To je ako sa volá... Jako s tými gombikami ovládaš? Čo je normálne hrám na ovládaši, nie? Normálne. Kontroler, bratu. Papičovka vec, vymysel úplne brutálny. Ste. Ahoj som ty tu, aha. Snipe nemáš, alebo aspoň granátomet, no tak... Chvála Bohu v tejto hre to není. Takže konečne je to troška iná zmena, ej. Paráda. Žiadne snajpy ani one, té hovadiny. Je niečo v dedine. Mali by sme ísť sem. Okej. Nazdar Elka, se vás.
Cave Lion, to už máme. Jak je Elka? Pochvál sa. Čo máš nové? Vrácaj mi s tými šipami! Debil. Á, šablo zubec! Nie! Tam máš, papaj. Jo, máme ho, šábľo zubca máme, máme zubka. Yup, man, come on, jaj, mačička. Dobre sa mám, nič nemám nové, ty? Tak tiež nič nemám nové, ale mám sa pohodiť úplne. Hociaké zviera si môžeš, no. Ale tak nie všetky sa dajú. Taká srnka sa nedá, vieš, alebo on. A máme mamuta konečne. Výborné. Maňko, čo? Na srnke jazdy bola sranda. Maňko, nespamuj. Toto hlavy, šišate. Nažer sa z nich. Ah!
Takže máme to ďalšie, máme to ďalšie. Košky nemáme? Košky. Števo, koška. OK. Števo, koška. No, takže čo si vylepšíme? Mal by som si asi heal čo najviac. Heal čo najviac zatiaľ. Dáme si do healu. Abo šprinty, najprv šprinty. Dobre, šprinty. Aby sme mohli stále bežať v kuse, v kuse, v kuse, hej. Je zastavenia. Ty prečo sa nenažereš zo zeme? Ja ťa musím krmiť. Daj, no. Čo už s tebou? No ešte z dobe. Poďme do dediny. Máme tam nejaké resty. Máme tam nejaké resty. No, dobre. Takže ktorá? Tu je vylepšenie. Chalupy, celkom všetko toto tu vyzerá veľmi dobre. Čakaj, ktoré to je vylepšenie? Toto? No jasné, upgrade. Poďme na to. Fifo, nazdar, ahoj, ahoj. Ahoj, už si ďaleko v postupe hry? Tak ani nie, mám odohratých asi možno takých 10-11 hodín dokopy. Zatiaľ nie som nejak moc ďaleko. Peťo vôbec. A v pohode, no. Čo je to dobré toto tu. OK, takže toto by sme mali a máme tu ešte toto sem. Za touto vinčou máme ísť, zasa teraz bude jebačka. Teraz bude jebačka. Už konečne mu dovolí asi, nie? Mama v pati. Mamu ťa noha. Dwayne well. Čo to máš? Ťa takto pokúskal? Ti spravili cuclek? Cuclek, fajný. Ty náváš na skauty, mama vpady. Ty kanša, guar guardu, havču guari. Aska wanta, havču guar sanča. Mačiš guar. Ku. Mačiš guar, ku. Mačiš guar, ku. Mačiš guar, urusim šalaš. U. Arš mačišaju mati. Balti hinača. Tu aska wantar. Boha. Boha. Zajebala boha. Vyjebalo ho do piče, povedal. Boha. Kokoda. Bloodless mamut. Ty kokot, to bude dobrá jeba toto tu. Medveď. Vlk.
To ja som ochočiť si toto tu, nie? Tame the great scar beer to become a true beast haster. Aha, stanem sa Beast Hunterom, takže musím ísť teraz na nich ja. Musím ísť na nich a potom sa stanem Beast Hunterom, keď sa mi to podarí spraviť. Takže ideme teraz na týchto troch, poďme na týchto troch, ideme ich skúsiť. Oškvarek. Si budem musieť pozrieť na internete tie achievementy, lebo ja nedám. A čo myslíš, do vás? Budeš hrať aj NHL? Nie, dneska nie NHL-ko. Teraz momentálne ľudia, jak som vravel, tak teraz je Far Cry 4. Či Far Cry Primal, tak teraz sa momentálne hraje Far Cry Primal, takže chcem ho prejsť. Tešil som sa neskutočne na tú hru. Treba mieriť vždycky pred neho, jak uteká. Šíp akurát vypočíta tú drahu, jak letí ten šíp. On ho to trafí. Nedelá z vás, no tak to je, neviem, však... Pozri si nejaký trophy guild. Dačo to žerie, tie srnky? What the fuck? Okay. Terén koza tu je, terén koza. Ninja? Tam bude, to ideme do mrazu teraz, to nie je dobre toto. Vigleg LPS, ahoj, zdravím ťa, vitaj. Nemrznete, vajca neodmrzajú chlapci toto, nie, vôbec. To zime tu. Víte, pes psíky. Je oficiálny Far Cry 4. Čiže Far Cry Primal, oficiálny. Na PS4. Takže je to oficiálny, normálne.
Napisy vidia o 5 dní. Áno, áno, napisy to vychádzajú neskôr. Napisy vychádzajú neskôr. To už ja dúfam bude mať už prejdené aj splatinované, kým to vyjde napisy. Cez víkend to dorazím. Takže jdeme na toho mamuta, aj? Kde tam more? A však mamut nežere oné maso, ne? Jak môžem mamuta uloviť? Keď mu jebne maso, tak on nepojde za masom. Vedí ta papeky. Však tu zamarznem. Nemám čas teraz Protect Benja. Jak vás stretiem po ceste, tak vám pomôžem. A hej. Kokot. Ty kokot! Fuh. Tak toto nebolo pekné. Tensai the shaman teach how to tame predators. Tensai. Dolu na papulu som padol, dolu na papulu som padol. Poď sem, poď sem. Tuši. Tuši, ja mu povedal, tuši. A rúcel mu maso, tuši. Tuši. Prší, neprší, mám ce po uši. Nevyčápe sa. Čo je toto? Hovno? Klej. Čo to piči? Kurva, no neviem. Ačkaj, kde to je? Čo to mám nájsť? A toto? Toto, toto, hej. Pridám si ťa na Steam-e. OK, kľudne, kľudne, kľudne. Pohodičke. Ja ťa potvrdím, ale musím zapnúť Steam. Zapnem Steam a potom ťa potvrdím. Pohodka. Aďošek, no, díky máš, vidíš? Silver rank. Sarkujme.
Che ne è, Godemi? Jeb, jako zarval. Udam kapar pura svarga, udam čamari. A išťa ul udam imán. Malča sar grauhas udam balda. Ten malý, co taky pehatý? Podívejte se. Musíme utěct. Oni mi zobrali všecko. Vždycky hák. Jaká zima? Zima, mrzněm. Zima, mrzněm, počkej, jak se to mám potom dostat? Jak to mám potom prejsť? Chci ho zapalit pochodeně, alebo čo? Aha, už jem asi. Aha, urobím si... Toto. Ne. Kurva, to jsem dostal naspäť? To je možné. Dobre. Čiže čo? Už to vidím, Ofifo, už to vidím. Okay.
Kurwa, drat! Piče, čo ma trafilo zasa? Ale nebuď kokoty, fakt. Ty si kokos! Ty jebany. To čo bolo? Ja zima ma zabila. Ty kokos, zima ma zabila, aha. Follow? Čo ajde však follow? Čo píšeš follow? Však follow si mi už dal dávno. Follow Ange. Follow H. Libera con la papaya. Viga LPS. Ďakujem ti za following, ďakujem ti za following, veľmi pekne. Z hry si môžeš pozrieť dolu, aké sa streamujú a tak ďalej, ako môžem hrať všetko. Takže kľudne, kámo. Aha, pri otravení zle sa mierí, ty kokos. Pri otravení nemôžeš mieriť. To je piči toto. Ježiš, ty chodol, kokota! Fárovič, jednutý. Lek Fárovič, mrdnutý. To piče. Patiček, ďakujem za meniny! Ty si blázon! Patiček, ďakujem ti veľmi moc! Ďakujem ti veľmi pekne, bráško, díky! Fúj, si blázon!
prečo tu nehrajú žiadne pesničky Vigil LP, pretože keď točím videa na YouTube a oné let's play a tak a hrajú sa nejaké príbehovky, vtedy sa tu nehrajú pesničky, keď sa hrajú nejaké hry, napríklad také, že proste ja neviem, nejaký Hearthstone, NHL alebo niečo také, tak vtedy sa proste oné, vtedy sa pesničky normálne púšťajú. Kokos! Nie. Ty vydržíš, ty chvíľu. Rapunta, ty vydržíš. Kokot. Čo ti jebe? Jebe ty kartu, koľko vydrží on? To ty jaký si oni, bujak? Čo ti jebe, to jak mu dalo? Ježiš, dobré, ok, Patriček, díky moc aj tak, strašne si to cením. Ďakujem za donatík. A nech ti to rýchlo, ne? Nech ti to rýchlo proste v robote zbehne. Ty kokos, ale ten vydržal, brutálne ľudia. To neskutočne niečo bolo, hej, ten... Čo mal ty kokos? Platničku v hlave, železnú, oceľovú. Čo ti jebe? To mal moc toto. Oceľovú platničku pri sám bohu v hlave mal. Zima mu bola riadná, kúka, jak fučí. Jaká je dobrá hra na PS3? Jaké niečo ako The Last of Us? Fú, tak to neviem ti povedať. Tak ja si zahrám hocičo, vieš, takže ja s tým nemám problém, ako, že to je dobrá hra. Každá dobrá hra je. A už idú si. Kurva, zase ide henten. Ja viem, čo mu spravím. Ty choď do prdele. Kde si? Kde ide kar? Aha, ja viem, čo mu spravím. Hoďte mu tam uľ. Nech ho včeli dopichajú. Nech ťa včeli štípu celú noc, bratu. On mi vedel šuter, hej. Tak máš ďalšie včelky, na. Mi ťa dopichajú fajne. Na to musíš skápať.
A jak? Víš, já to tam jem. S oštěpom jebat s ním. S chujem, chlupím. Fuj. Skoro si zase umrel na zimu, no to hej, to hej. A tak je to tu natěsnotky. Je to také natěsnotky takedy. Chivario Rezes? Uče si zajebal. Ja čo, Chiro? No, je to v pohode, to stále tak väčšinou mám, ale musím ísť ostrihať teraz už vlasy zasa. Ono má dlhé. A vítaj, brato, vítaj. A čo si myslíš o tejto hre? Tak ja si myslím, že je to dosť dobré, mne sa to páči. A pritom je to riadna zmena oproti oným Far Cryom, čo byli predtým. To sa mi páči na tom. Díky, on tam trtka! On ju naklada! On ju prísam Bohu naklada, ľudia! Ideme sa pozrieť bližšie, ale on ju naklada. On ju naklada! On ju tam klati! Pozrite sa. Pozrite sa. On ju jebe na barana! On ju jebe na barana! Na barana ide! Dojebal si, bratu! Dojebal si! Kazišuk! Teraz som sa zachoval ako Kazišuk. Nevadí, to sa stáva. Do piči neviem mieriť takto, keď som nakazený. Ty koľko nakazený jeden, škaredý. No fierkos. Že nie je dvaja. Nazdar je tu tvoj obľúbenec, Dante mu je, ahoj, čau. Už si idú po mňa, nevadí, pohode, ahoj devočku, už tie skladajú přes hodinu, sledujú přes hodinu a nenapsal sem, hraj u tebe Port Royal. Dúfam, že túhle hru prejdeš celou, co nejdřív, chci to vidieť celé. Jaj, no jasné, tak určite one, ABP, jak sa volá, teoreticky na YouTube one sú aj videá, jak som začínal všetko, takže keby náhodou si niečo mysnul, tak si pozrieš, všetko je zdokumentované kompletne, takže všetko toto, čo teraz one, tak sa dáva na YouTube. Takže no problém, jasné, ahoj môj. Ale henten si nezašukal, no. A ty čo chceš, jebačku?
No, dobre. Cecky von! A ty čo, dejdeš? Dejdeš, fuňa! Hral si Alan Wake American Nightmare? Hej, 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 hral som Alan Wake. Alan Wake bol asi jediná hra, ktorá sa mi páčila na Xbox. To bola fakt jediná hra, ktorá sa mi páčila na Xbox. Sniper s tým lukom, to sniperím po hlavách ja. A to po hlavách musím ísť. A už brešem, kurva. Hladný pes. Hladno smadný. Headshotter. Musí byť, z hlavy musia padať. Dosť veľa vecí máš na Steame, wow. Ty neznáš po východňarský bratu? Znám, znám. Čom by mi neznal? Bratu More, taty z východu? Ja z východu nie. Iba priateľku mám z východu. Máme to tam, máme to tam, takže máme ďalšiu trofej. Uncaged, takže sme sa zachránili a utekli sme odtiaľ, hej. Což si môžeme pozrieť teoreticky, že koľko máme asi už prejdené. 1,8% ľudí má to trofej, OK. Ajka Winja. Uvajda nata udam guanna. Uparaš. Daru balja. Lajwabi. A už sa usmieva ona, ona sa už usmieva, takže bude tam sex, bude tam sex. Bude. Možno nie teraz ešte, ale ona bude, ona čoraz je spokojnejšia s ním, takže príde niečo, bude určite, koco v trube, takoj. Teraz z východu. Ty veľmi neznáš. Čom by mi ja neznal? Ja znám. Hahaha. Dildo. Dildo. Okej, treba nám ísť hentam teda. Takže treba nám ísť tuto. A ty mamutom. Kde sme? Kde sa teraz nachádzam? V dedine? No jak? Dobre, tak ideme to ešte. Čo si máme v dedine, tu máme niečo na vylepšenie. Damage, damage.
Přijedem si toto. Dobre, super. Takže, máme tu nejaké ďalšie resty. Máme nejakého, no, toto je. A to je tá loukyňa, to je tá loukyňa. Winja wantar guar salkarš. Avču wantar dal sarš. Kurš. Ty mamma vpadí, avču haj. Tam, tam. Jak vo 5K3? Čo vo 5K3? Ty bal ti dajče. Daj sex? No a jak? Môže byť. Tá, Zapálil som sa troška, nevadí. Kvebel Kloper. Či si sa čo už na hlavu zblaznil more? Tu GTAčka? Ja, GTAčko. Nee, bratu. Nie, nie, nie. To by som sa fakt už musel nudiť, že by som zase začal hrať GTAčko 5, to je nuda. Na krabili hiráky z báda. Múpur hiráky z lajkva. Pálu manci pá. OK, dám ten môj. Pôjde, pôjde. Báteri skvál. Idz. Dara som tu. Mi krabi hu dágua. Mači, salva urus dágua. Mači, batari. Bude aj nejaká prestávka alebo také niečo? No ešte 25 minút to teoreticky budem streamovať, takže potom budem končiť. A budem pridávať videá na YouTube. Batari, krati kaša. Batari. Nepij vodu z pračky. Musím, voda z pračky je vyživná, fajná, príjemná. Úplne to prčuje, bratu. Strašne mám rád, strašne mám rád vodu z pračky. Ja idem na nočnú, vieš, Beagle. A zajtra budem znova potom ono. Zajtra budem znova potom streamovať. Od nejakej 3. do 7. znova. Ukratis praskua vajda. Tu sus tugestar, rauba mas. The Mask of Krati, mission under the map menu. Okay. Mapa. Tu máme všetko posplňané, máme. Okay, máme tuto, tuto, tuto. Sakra. Toľko misií máme, že... Kurva, neviem, kde mám ísť prvé. Nevajte, poďme tu, no. Tu le bera con la papaya. Valta 200! Ďakujem ti za followik, bratu. Vítaj tu, na. Ja mám poslednú nočku ešte. Aďo, však ty máš poslednú a ja mám ešte... dve. Dneska a zajtra. Odkedy je stream? Od 3. do 7. Od 3. do 7. Kto nevidel všetko, môže si to potom pozrieť na YouTube. Takže YouTube channel máte dolu pod streamom. Keď chcete, môžete dať odberík. Kľudne. Není to povinné. Ale ak chcete. Krvácalo. Čo?
Baví tě ta hra? Ano, strašně. 4 hodiny mi mají bylo hrát to jisté. To, kámo, to není normálně, prostě oné. Já hrávám takedy, keď robíme ono, keď robím trofeje, také na hrách, že robím platinovou trofej a tak, tak hrám aj 15-20 hodin normálně hrám jednu hru v kuse dookola, hej. Takže pokiaľ nedám ty nejaké to trofeje, takže ja som trophy hunter, tak to, ja som na to zvyknutý a mňa to takto baví. Kurva, campfire, rýchlo. Kde je ten vymrdaný oheň? Tu je. No, zapadol. Však je zima. Každý sme iný, áno, presne. Tak keď si môžeš pozrieť, vieš, môj profil na onom, na playku, tak si povedeš, ja mám strašne veľa, ona je strašne veľa proste trofej, vieš. Platinov, jak teraz som to robil Need for Speed na platinu a tiež sú tam nejaké ešte vzácne trofeje, ktoré chcem spraviť. Baví ma to veľmi. A čo, že ako mám robotu? Pracujem ako operátor v jednej firme, kde sa vyrábajú podlahy do celého sveta. Operátor! Ten tam sa oprem. Kurva, no nevidím tam hore. To musíme nejak z druhej strany obísť, počkaj. A hej, takže tady je to. Dobrejšie. Zase umreš na zimu, ta nie. Cipana, ta nie. Nie, ta nie. Ta nie. Budeme še ľúbiť, ta nie. Rozjebem si sa, ta nie. Zase chytne sranie, ta nie. Nebude to zdanie, ta nie. Ta nie? Dajko, se vás, zase pohodě jít po škole na trénink a teraz prísť domov, ne? Fú, tam mi by se nestalo jít na trénink a jít potom až domov. Já bych se těšil hned domov, aby som mohl jít hrát. Já ti dám Yody, ty chuju, Yoda. Prepera con la papaya. Ďakujem za follow. Redops 12, díky moc. Okej, takže pôjdeme na teraz na zácného mamuta, ľudia. Zácný veľký mamut bude. Takže masaker. Ale ohrejeme si gurky najprv. Čau, Defrager, ahoj. Ahoj. A to končíme, či o čom ste sa to bavili? Hej, že o 7 končíme. Osedlať veľkého mamuta. Ja neloviť veľký mamut, ja osedlať veľký mamut. Ideme na ňo. Darši. Najmina. Hral si 4, áno, hral som aj 3 aj 4. Všetky Far Cry som hral, len 2 som nedokončil, lebo som začal iba hrať a bola to strašná pičovina tá 2. A čo mu dáš jesť? Ja neviem, skúsim mu dať onu, takú halusku zo stromov asi zobrať. Uvidíme. Beastmasters. Search zones in the minimap content tools left to create beasts. Ok, some create beasts, damn it, but you must be defeated first. Aha.
Musím ho porazit, jako je. Tak to jsem zvědavý na to. No piče, nechoď hore, proč jdeš hore, ty už jsi nenormální, alebo čo? Pojď dolů. A nepadni na chlapu, nepadni na chlapu. Kurva, čo to je? Tak pojď dolů! Ferry. Co teraz? Kristu však, neky! Skoč na chlapu dolů, ale toho. Zaruva sadar, takar. Čau, čau, cool Mike, ahoj, ahoj. A ještě na to nie je čeština jako v celom, myslím aj texty. Všetko je celá čeština, ale ja mám proste, ja žijem v Anglicku, takže ja mám digitálnu verziu, pre mňa je digitálna verzia mnoho lepšia, lebo ja nemusím stále meniť CDčka ako drbnutý, vieš. Chápeš. Takže mne to je lepšie, výhodnejšie, keď mám proste digitálne, ja si to stiahnem, mám to v playku a je to mnoho lepšie. Stále meniť CDčka to ma nebaví potom už. Nedá sa, Majdy, nedá sa, Majdy. Ja mám anglickú, ja mám digitálnu verziu. Nedá sa, ja som pozeral to už, Majdy. Nedá sa to. Aj, boha, zás ma uklepe od zimy. Zamrznem, ty koko, zamrznem. Potrebujem ísť ku ohníku. Kde je ďaleko ten ohník? Tu je ohník. To piče, on je tu dolu, poďme rýchlo, lebo spadne na chrapu. Kde? Oheň. Skoro mu vajca primrzli, okej. Dobre, takže ľudia, veľký mamut. Nejaký blood task mamut, takže uvidíme. Ideme naňho stopovať a ideme naňho. Okej. Takže, tu sú stopy. To piče, po pazuchu mu to preletelo. A hrochorožec! Čo je toto? Čo je toto? Aha, trapcrafty. Pase! Pásce všetko, aha, ja si môžem nastaviť pásce. Dobre. A tu je mamut. Kde si mamutko? Oh shit! Salva,
Kurva. Ne. Jde po mně. Kurva. Ne. Please. Ach, kurva, on ma dal. Som sa zľakol, lebo som videl ten text a po anglicky viem málo. Ja aj normálne, je to dolu písané normálne po onom, po tom. A čo, ho chceš zabiť? Nie, ja ho musím chytiť práve, že, ale ono tam písalo, ako ho musím oné, ako ho musím chytiť, tak ho musím proste najprv omračiť nejako tak, že by proste on spadol na zem, on padne na zem nejako a vtedy ho môžem oné, ja. Tam to písalo akurát na tom návode, ak sa to oné. Krista s čurákmi, idete do piči. Oko maj sa, idem na zajtra zase. OK, tak čau. Ale to je 50 na 50, alebo ho môžeš aj zabiť. Áno, ale ono to napísalo, že keď ho zabiješ, tak sa ti to môže respawnúť a môžeš ho ešte raz ísť uloviť. Tam to písalo v tom. Takže tu by som ho mohol chytiť do tej... Víš? Dioch, ty za chvíľu prejdeš celú hru. Čo si? Ešte to je strašne ďaleko. Skús, ešte to je strašne ďaleko. No padre, to nie. To je ešte veľmi ďaleko dokonca, pretože ty keď prejdeš hru a tak ďalej, ja hru nekončím tým, že prejdem príbeh. Ja robím všetky trofeje, chápeš, takže keď spravím všetky trofeje, tak to je oné masaké tam. No jebal som to, zabil som. Stane sa. Ninja! Si zabil? Ty kar!
Co, vy to jste na nějaké vyvýšené město. Ale do piče s tebou. Jednuté vlok skurvený. Kurva, ti najebem. Jdeš do piče. Kokoči skurvený, zajebany. Toto bude masaker, no. Ninja. To bude masaker, ľudia, toto bude masaker. Uloviť tohoto mamuta a bude brutál, to vám poviem určite. Ale je brutál. Aha, ono, ja som ich to tam mal schovať, alebo čo o tom? A mal by som ísť do nejakej ďalšej areje, alebo nie? Tak, piče s vami, kokoti, ľudci, zajebani. Poďte za piče, suky. No nemám šipy už. Ja na piču. Koľko mám toho dreva vyjebaného? Artwood, máme málo. Ideš do piče. Idete do piče! Vyjebance skurvené. Poďte zajebané. Poďte do piče. Ale dajte mi pokoj! Suky, zajebané! Toho jsem se bála. Defrager. A ty jsi dievča? Ahoj, ahoj. Tady cítím velký špatný. Velký špatný? Čo veľký špatný? Veľký špatný. Čo veľký špatný? Ale nehaj mi nohu! Tripera con la papaya. A jej toho som sa bála, si napísal, bála. Nie, nie som dievča. Aha, okej, dobre. Pohode. Tak, niektorí používajú aj nejaké oné dievčenské niky, niektorí chlapčenské niky a tak. A niekto píše ako dievča. Ešt, tu sa nikto nevyzná potom v tom. Ty, pokoj vlky! Zajebem plyn. A tu máš do piči. Vyknu ty na to. Piče, jebane. Choď do kokota. Konečne utekli. Ja by tých vlkov vytrtkal. Jaj, ta ty si dobrý potom labužník. Náš vír. No, Great Beast Trap. Tuto je to. And the Great Beast Hunt you will see spot on your map where you can place traps. Aha, okej. No ale na to by som potreboval asi troška viacej ony. Viacej dreva a týchto vecí. Ale kurva, zasa tu sú tí Vinžovia. Či mne Vinža, ale... Karoslav. Sa to pri ohníku zohrievalo, ha? Dobre, okej. Divoch Onion paroduje Jolandu veľký špatný. Ja aj takto neviem, čo to je. Jolandu nepoznám.
Toto je ta Jolanda. Kurva drat. Tě do prdele. Ale to není možné už! To je dobře, že jsi to doteraz do kurva žádné vlky po mně neutočili ani nič, ty kokos, a zrazu tuto piču si po mně jdu, jak jebnutý. Fanda, ahoj! Kurva, zavolám si Zubka ku sebe na pomoc. Zavolám si Zubka, jasné. Ale co z toho, keď nemám one, nemám si ty... Aha, tu jsou. Počkej, opäť, revanš staž, pozrieme sa do revanš stažu, že či tam nemáme náhodou, a máme nálo. No? Treba dobiť kredit potom, ale... Aj, budem musieť to riešiť. Ja už budem paušálne rušiť za chvíľu, takže... Dobre, ale potrebujem dať, čo budem rozpať. Dobre. NHL 16 nebude dneska, nebude dneska. Je Far Cry, momentálne je teraz sa hrá Far Cry. Momentálne teraz sa hráva Far Cry, takže NHL-ko nie. Potreboval by som čo najviac tých stromov. Ty kokos, to je zubek, aha. Far Cry Week. Áno, teraz momentálne sa Far Cry hráva. Aha, toto je tá pasca, aha. Boris, aha. Luki Patricio, super. Čo super? Far Cry sa bude určite teraz hasiť. Najviac. Nemáme one, nemáme ale do prdala, už drevo. Kurva, jelen. Nakazenec. Nemáme drevo. Nevidím žiadne drevo tu na nikde. Možno hore.
Ale do prdele, vy sa tu skade zasa berete, židia? Mám 10 čipov, to je nič. Mi nevystačí na neho. Tam je drevo, ide si hore ešte. Dreva mi treba zberať, lebo to bez toho sa nepohnem. Nebudem mať čipy, nebudem mať nič už potom. Tu je drevo, ktoré je. Oh. Co to? Darš! Nemám drevo vôbec. Kurva, ide za mnou, ide za mnou. To nemyslíš vážne. Ide za mnou! Sam Boh ide za mnou! Jebe! Prepare traps for Blathos, mám... Aha, teraz mám pasce na neho pripraviť. Musím byť načatý a potom do tých pascí. Mám byť ojebaný! Aj do piče. Málo. To nedáme takto. To je kar. Ješ to piče. Jedna pasca nastavená. Hmm.
Aha, už uteká, už uteká. Mám ho chytit. Kokot! Já jsem myslel, že ma zasype. Kde je? Pojď sem, za mnou! Pojď za mnou, tykár. Za mnou, tykárovič. Ide. Však ale nemal si sa prepadnúť pod ľad, ty kokso. Však on sa mal prepadnúť pod ľad, prečo sa neprepadol, to je čurák. Ty kokos, to je čurák. Ale tento nemôžem, tohoto nemôžem len tak, ty kokos, pojebať. Počkaj, skúsim sa pozrieť, či nebudú tu nejaké patiky zasa. 6, máme 21, to je bolo super. Okej, ideme narobiť pásce na neho teraz. Teba potrebujem, poď sem. Badger, presne, potrebujem badgera. Mamuť ťa ojebal, no ojebal ma, no čo už spravíš, rezil, nič neurobíš s tým, bratu, takto chodí v živote, vieš, aj mamuť ťa ojebe, každý ťa môže ojebať. V dnešnom svete nemôžeš nikomu veriť, každý ťa môže ojebať. Aj mamuť. Kurva!
A ty si kokot! Ne, to piče, on se mi zasekne za tou kokotinou vyjebanou. Smejko, selu, zahoj. Slovo ojebať je dvojmyselné. No však jasné, kámo, jasné, že hej. Máš viacej dvojmyselných slov a toto patrí medzi tie. Áno, bratu. Viem, viem. Kurva drát, to není možné. Smejko, jak sa máš? Pochvál sa. Ten takú minču, že uvidíš ty, bujakáša. Trápko jeden. Netrafím sa. Čurák je to. To piše! Jebane, skurvený, zajebany. Ty kokos, to není možné do piče. Stále všade týchto kokotov je to toľko najebaný, že... ...že trbne z toho. Fuj, už ma to začína vytláčať. Vytláčať ma to začína, pri sám Bohu. Hlavne títo kokoti ma začínajú vytláčať už. Vyjebanci! Libera con la papaya. Ďakujem za follow, Smejko, díky moc. Díky moc za followik. No vieš ako, cviko je cviko. Cviko? Ale pohodička, kudy sa zúšim na intraku, čo ty? Jaj, jasné. Tak pohodka, pohodka, vieš. Chystám sa pomaly tiež už, ale končí stream, pretože idem do roboty, zachytíme toho mamuta a... Končíme to, poviem sa ešte listať a treba mi ešte robiť jesť a tak ďalej, takže... Ale pohodička, všetko super. Ní môže toto. Alči guar guardu, mama v čardu humalš. Aj shit! Čo to je zasa? Čo to je zasa? Zase ten mamut poslaný? Ej, možné toto už! Písam Bože, to není možné. Krista, poďme na toho mamuta už. Majú ho dorbať. Jak nie mamuta, sa tu kokotkovia obrazia. Mamut ťa prišiel pozrieť. No tak on, keď som nechodil ja, tak prišiel si po mňa, vieš ako sa to vraví. Čo to vraví? Keď nejde horár k hore, ide horár k horárovi. A to isté, keď nejde divok mamutovi, mamut príde k divokovi. Tak, tak. Tak to je. Ísť na nich, ja nemám na nich náladu, choď na nich. Ísť, ďalší, tam, tam je. Štefan, zapískaj, ideš. Daj mu, daj mu, daj mu. Počkaj, kde to je? Také vrecuško by malo byť, desi. Také vrecuško by to malo byť, tu je. Cave bear skin, dolo skin. Čo ma tu žere, to piče? Ten tchor tu je, desi, tu je.
pojď sem. Těma potrebujem. Zabij ho, presne, zabij ho. Toho potrebujem. Pager. OK. Zbavím pračlověka divočáka. Se vás. Nová cigánská ferovka divoch versus všetci. Tak to hej. Čo ďapeš? Kurva, zima mi je už. Zima je, zohne na zimu. Ide, zohne na zimu. Iči, teraz mi to zase nevidá, lebo zohne na zimu. Kurva, drát. A už skapiňam. Ne, tu je oheň, rýchlo, oheň. Kurve, dávaj, fuj, ty kokos. Ne, umrem na zimu, zachránil som sa, našiel som ohník. Nechcem zabiť. Kurva drát. Utekaj. Ideš do piče. Neviem, Konar, nepozeral som sa vôbec, že koľko to bude trvať na platinu. Vôbec som to nečakoval. Ešte ma to nezaujímalo, začal som to hneď hrať. Ale nebude to dlhé na platinu, určite nie. Ale choďte do piče s mačkami vyjebanými, skurvenými zasa.
To je píči celé máčky vyjebane skurvene. Zajebane máčky. Zatyče. Do piče s nimi už. Kurvy. Šikmo, oké, malé vyjebane suky, bľaď. Aj to piče. Sa hovorí šťastie. No. Šťastie, toto nie je šťastie, to piči, to je ty kokos, toto je ono skurvené, skorupované, zajebané mačky všade. Ty kokos, čo ti jebe. No, tak s jedným šipom si môžem akurát tak ísť. Poškrapkať sa po vajcách možno. Šipom asi ťažko niečo zrobím. Tá sú tu tí kokoty. No to, a povedz mi, jak to mám do piči prejsť tí kokos, keď to sú všade stane nasrané tí pičoci. Skurvy si. Treba mi drevo nazberať, proste nemám tu drevo, tá som rytíš. To je všetko hore. Všimni si niekedy napísali, ja som myslel šťastie s tým umretým na zimu. Áno, ja som to pozeral. Ja viem, že si to myslel za umretie na zimu. Áno. Ale ja som hovoril, že toto nebolo šťastie. Hovorím, že hento bolo šťastie, ale toto nebolo šťastie, bo som zasa zdochol. Musím drevo nazberať, no proste bez toho sa ne... bez šipov, bez neho sa nepohnil. Není šanca. Hej, potrebujeme drevo ešte aj na pasce. Kurva, medveď jebaný. Piči. Zavolám si zubka. Pripravíme sa teraz riadne na nič. Ale dopičaj s tebou. Dá sa medveď jebaný skurvený. Zubek, po ňom. Divé svine behajú, všetko tu behá. Ešte chytil mamuta? Nechytil som ešte mamuta. Nepodarilo sa mi chytiť mamuta. Piče. Ty si koko, daj sa zapali o to. Ja už nemôžem to piči. Ja už nemôžem, ja som z toho zúfal, ty kokos ľudia, ja som z toho zúfal. Teda piču toto. Si spomenoval svoje zvieratá? Čo? Na čo by som im dával mena? Na čo by som im mal dávať mena? A na piču. Zubok, útok. Ale to nie. Thank you.
Piče, čo je to? Chrápuni! Dneska som spravil vodička na šupu bez hanby. No krása, gratulujem. To je pekné. Zubko, nažer sa. Pekne napapaj sa, áno. Doplň si život. Pomaly si. Vodička. Vodička, však vidím, že vodička. Dobre, môžeme ísť na to. Vodičák dopíš. Doba ľadová. Doba zmrazená. Ty kokos, ty choď do prdele, čo po mne tu ideš? Čurák. Na, iď zaň ho. Lebo ten nedá pokoj. To ma tiež môže zabiť potom. Ďalší zmrdí! To je prehnané to s týmito respawnami týchto pochotov tu na. Dobre, zachránený si, poď. Daj sa radšej dať ohriať. Čo tu mám už rozožratých, daj ohriať. Ale už si platinoval hru Mad Max. Platin, však sa pozri na môj profil, ja neviem, však sa pozri na môj profil, splatinoval som, Mad Maxa som splatinoval a hodin neviem koľko som tam mal, pozri sa na to, ja neviem, 140 hodín alebo koľko, ja som proste si tú hru užíval, ja som nešiel hneď za platinou.
Neviem, neviem, Connor, neviem, netuším. Pozri sa. Pozri sa na PSN Profiles a tam si to nájdeš. Zastav sa, ty kokotia. Subok, na nich. Strašne veľa ich tu je, tých čurákov. Ľahká nebola ťažká vôbec platina. Nebola vôbec. Ako pre mňa sú to všetko ľahké platiny, ale vieš, tak čo to bude povedať. Pasu, pozor. Jep. Ale ideš do piče s vlčmi vyjebanými zasa. Ty to kokota. Suchy zajebane. Ja nechcem zabiť toho mamuta, ja ho chcem chytiť. Zas te vlky vyjebane. Zima, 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 kurva, zima. Thank you.
Na to piče, jebem. Ninja. Dneska nejdeš do práce. Idem dneska do práce, už to vypínám, už to vypínám. Kostovo masaker, good job, konečne. Zajtra pokračujeme ďalej na lovení ďalších tých píšek, ktoré tam máme. Ale tento to piču si nech ide do prdele, ty kokos vlky vyjebané. Poďte do piče, vlky! Ale do piče s vami! Kopačku na tvár! Kokot sebaný! Ujebem plyn ho! To piče! Dobre, nič. OK, takže pre dnešok končíme, ľudia. Pre dnešok končíme. Zajtra zase pokračujeme ďalej, keď tak. V príbehu, v lovení, vo všetkom, proste čo bude. A dnešok proste uzavierame, idem si robiť jesť a idem do roboty. Takže máme to za sebou, mamu to za sebou. Takže majte sa krásne, ahojte. Čaute zatiaľ a držte sa. Zajtra sa tu vidíme o 3:00, keď chcete prísť, tak príďte o 3:00, o 3:00 sa zase streamuje do nejakej 7:00 do večera. Takže majte sa zatiaľ. Ahojte, čaute. Ďakujem, že ste tu boli. Čusik. Píši stream, díky, čaute. OK, videa na YouTube, keď tak, záznam. Čaute.